priatelia, neverili by ste mi, koho sme tu v tejto chvíli načapali a už vám aj prezradím. Ahoj, Barbara. Ahoj. Čo ty robíš v týchto priestoroch? Tak, som tu na stretnutí s Henrichom Leškom. A pripravuješ niečo, alebo ako to máme chápať, že si tu v štúdiách? Tak je to také predprípravné stretnutie. Týka sa muzikálu Mária Stuartovna, ktorú budem spievať ja, a skladateľom muziky je Henrich Leško. Máš to radosť? Tešíš sa na toto? No, ja sa teším a myslím, že aj fanúšikovia sa majú na čo tešiť. Barbarka, taká otázka. Spice Girls poznáš? Poznám. Tvoj názor na tieto temperamentné dievčatá? Sú to temperamentné dievčatá a páčia sa mi niektoré skladby od nich. Navrhujem, aby sme si to pozreli. Čo ty na to? Dobre, takže Barbarka, ja ti ďakujem, že si teraz v tejto chvíli, že sme ťa vyťahli zo štúdia a že si nám povedala svoj názor na Spice Girls. Tak ahoj. No a už tie slúbené Spice Girls